preto v súlade s rokovacím poriadkom ukončujem dnešné mestské zastupiteľstvo. Ďakujem účastným. Fuj! Hanba! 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 Čo na mňa pozeráš? Na nich! Našim deťom chceš ublížiť. Na nich pozeraj. Toto sú učitelia našich detí. Klamár! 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 Fuj! Prečo utekáš? Zbabelec! Ja som ukončil zastupiteľstvo. Pýtajte tých, Prišli sme sa rozprávať. tí, čo podpísali, aby zastupiteľstvo bolo a sa nezúčastnili. Ja za to Pani poslanci nemôžem. sa s nami porozprávali aj v rámci prestávky. Možno Aspoň takú úctu My sme sa chceli s vami rozprávať. Povedal to niekto, že sa chcete rozprávať. Áno, keď ste odistili. Preto sme prišli. Ja som tu nebol, ja som nevedel. Nech sa páči. Počúvam vás pozorne. Mám ešte raz prečítať ten otvorený list? Toto budeme ďalších 20 minút. Nie. Veľmi konštruktívne. Pán primátor, dostal si od nás petíciu, dostal si aj žiadosť o zaradenie bodu programu rokovania ohľadom odvolania pani riaditeľky Lucie Balogovej. Nedal si to, bohužiaľ máš svoje argumenty, ja ti na to viem dať protiargumenty, neprišiel som sa tu teraz o to hádať. Ja pevne verím, že v zmysle zákona, a citujem tu aj pre istotu v paragrafoch v petícii, zvoláš mimoriadne rokovanie zastupiteľstva aj k téme Lucie Balogovej a zároveň ťa žiadam, aby si do času zvolania mimoriadneho zastupiteľstva k téme odvolania pani riaditeľky neodvolal pani riaditeľku a dal vec riadne prešetriť orgánom, ktoré sú príslušné vrátane Najvyššieho kontrolného úradu. Toto dnešné zastupiteľstvo som zvolával na žiadosť poslancov, ktorí mi doručili žiadosť s jedným bodom. Viackrát sa stalo, že si potreboval vystúpiť na zastupiteľstve a dali ti poslanci slovo. Áno, ja za to nemôžem, že dneska tí poslanci, ktorí podpísali, neprišli. Nielen tí, čo podpísali, opakuješ to. Veď 5 poslanci, ktorí to nepodpísali, tu nie sú. Šiesti Tu to sme podpísali, traja, šiesti. ale keby boli traja, aspoň poslanci, že sú to podpísali. Pán primátor, dobre vieš, že aj zákon ti to umožňuje, že keď ťa požiadajú, že keď ťa požiadajú občania alebo občianska verejnosť o zaradenie bodu rokovania a hoci je zvolané zastupiteľstvo na žiadosť poslancov, ty ako primátor máš zákonnú možnosť, nehovorím o povinnosti, možnosť, doplniť tento rokovací program. Bolo to zaužívané, že vždy doteraz, že poslanci zaradili tento bod. V zmysle paragrafu 5d odsek 2 a 3 budeš nútený zvolať mimoriadne zastupiteľstvo vo veci odvolávania pani... Ja mám na vás, pán primátor, jednu otázku. Všade proklamujete ďalej, že vy nemáte inú možnosť, že vy len musíte odvolať. Ktoré ustanovenie vám o tom pojednáva, že musíte takto konať? Toto nie je vôbec žiadne ustanovenie, vás rovno aj doplním, nie je tam žiadne ustanovenie, že vy niečo robiť musíte. Vy proste robiť chcete, tak vás poprosím, keby ste aj na verejnosti sa zdržali nepravdivých vyjadrení, že niečo robiť musíte, podobne ako ste sa proklamovali to včera v médiách, že musíte, tak... Ja keď nebudem konať, môžem byť postihovaný za to, že nekonám. Ale Na základe akého právneho predpisu? Nepamätám si to presne. tak to je smutné. Je rozdiel musieť a je rozdiel chcieť. Zhodneme sa? Ja sa ťa opýtam, v čom tak závažne
pani riaditeľka porušila pracovnú disciplínu a teraz, počkaj, ale ma nechaj dokončiť otázku. V zmysle zákonníka práce, ktorý taxatívne vymenováva závažné porušenia pracovnej disciplíny. Že dovolí si tvrdiť, že išlo o závažné porušenie pracovnej disciplíny. Povedal som to viackrát. Keď nesúhlasíte s kontrolou, môžete ju napadnúť na prokuratúru. Je to tak? Nie. Nie? Pán primátor dobre vie, že čo sa týka správ z kontroly, dozorový orgán je Najvyšší kontrolný úrad alebo správny súd, nie prokuratúra. Aký je problém dať predbežné opatrenie na súd, nech mi zakáže konať? Aha, takže ty vlastne vieš, že to, čo robíš, je zlé a chceš od súdu, aby... Ja som povedal, aký je problém, aby vy ste podali konanie, keď vám sa to zdá zle. Pán primátor, a podľa teba je normálne, že ťa budeme ťahať stále po súdoch? Mesto už niekoľko súdnych sporov prehralo preukázateľne, respektíve boli uzatvorené zmiermi, pretože nemalo dostatočnú argumentáciu na to, aby vyhralo. Teraz chceš zatiahnuť mesto do ďalšieho súdneho sporu, lebo dobre vieš, že pani riaditeľka, keď bude odvolaná z funkcie, bude nútená podať žalobu. Ja jej to doslova vyslovene doporučujem, aby túto žalobu na mesto podala. Pretože kroky, ktoré robíš, sú nezákonné. Budú to platiť zase občania z našich daní. Tie súdne spory, keď pôjde k prehratiu. Takisto ako to bolo odvolávanie zamestnancov na mestskom úrade. Budeme to platiť, my súd jeho krv netečie. Ja viem, pán primátor, ale prečo ste si to nezosobili? Čo som mal spôsobiť? Odstupné, ktoré ste museli vyplácať tým zamestnancom, ktorí ste odvolali. Teraz budete robiť to isté. Ukončený pracovný pomer dohovor. Nebol dohodol. Samozrejme to viete, bolo konanie súdne konanie a to sa volá trošku inak. To sa volá zmier. Pracovný pomer. Nie, bol prijatý zmier, ktorého textácia bola dohoda o ukončení pracovného pomeru. To bolo prezentované, nedoniesli papier. Pán primátor, ale ty si štatutár, tak musíš poznať pre Boha, že ako dopadne súdny spor. Čo to ja mám lepšie poznať ako občan? Ja nehovorím, že som doktor práv. Ale predsa vy povedať, podpisujete vy. Áno. No, preto sa aj pýtame, že na základe akého zákona, dobre, keď mi nevieš povedať číslo predpisu, ja ho nežiadam, ale povedz mi zákon, na základe ktorého ty musíš. To mňa to tiež osobne zaujíma, lebo ja som nenašiel takéto zákonné ustanovenie. A prešiel som všetky tie zákony. To číslo nájdem. Nepotrebujem číslo, stačí mi zákon. Nepamätám si to fakt. Ale čo to je? Školský zákon, obecné zriadenie, majetok obce, čo to je? Som tu na skúške, alebo čo? Ale keď hovoríš, že musíš, tak aspoň viem, že prečo musím. Nie, že musím, lebo neviem. A vieš, že tá petícia beží už niekoľko dní, že to nie je proste vec, ktorá by bola novinka, ktorú by sme tu na teba vybafli. My sa len pýtame legitímne, kde v zákone máš, že ju musíš odvolať. Ja odchádzam zajtra. Ja odchádzam zajtra preč. No ja za to nemôžem. Zástupca primátora môže viesť mimoriadne zastupiteľstvo. dal návrh, aby bol do bodu programu zariadení vlastne to posúvanie pani Lúko, ty si bol na niektorých zastupiteľstvách, kde poslanec normálne na začiatku sa predkladá na programu. Pýtal sa, či má niekto na čo, na doplnenie, áno, a vždy, keď niekto má, tak doplňa program. No, lebo keď schválame kvôli jednej veci, jeden bod programu si navrhl. Jeden bod. Na základe poslaneckého návrhu sa môže doplniť aj ďalší. Ale však môže doplniť. No nemôžem otvoriť to No zastupiteľstvo. nedá sa otvoriť, lebo neprišli týmto, čo neprišli. Niekedy som zakázal niečo doplniť, alebo som nereflektoval na to. Ale Ale by som že- mohol niekoľkokrát sa doplniť program. Ja len na argument,
že sa iba kvôli jednému bodu. Dá sa doplniť. Takže keby Dá sa doplniť aj viacej bodov. No. Dá sa aj viacej Keď už mám slovo, by som chcel ešte povedať toľko, ja som aj na mestskom zastupiteľstve vystúpil. Ja by som sa chcel venovať nie tebe, ale vlastne našej kontrolórke. Celá tá správa sa mi javí, no nie som právnik, ale tendenčná. Tá celá správa je urobená nedobre a sa mi to zdá, že kvôli 3,50, to naschvál preháňam, kvôli 3,50 napísať 60 strán textu, ako je vlastne hrubé porušenie, tak to ma už úplne dojalo a preto by som nesúhlasil, aby vlastne sa pristúpilo na základe takejto nejakej správy, kontrolórky nejakému prepušťaniu. To preto by Ale som však, keď vieš, prečo ste sa neobrátili niekoľko mesiacov do počúva, že tá kontrola je nezákonná. My sme Kto ju schválil pán kontrol? No kontrola, áno, ale Kto schválil pán kontrol? Poslanci. ale sme nezobrali na vedomie toto, čo... Poslanci ste schválili ten pán kontrol. Pán primátor, ale my sa nebavíme o kontrole, ani o tom, že by tá kontrola bola niečo zlé. Kontroly sú tu preto, aby kontrolovali prácu. Ale výsledok kontroly a priebeh kontroly je tendenčný. Je to šikána a takto pociťujeme. Šikanujete našu riaditeľku aj celú našu školu. Vy, ako sa chováte. Ja som kontrolu nenariadil, ja som kontrolu nerobil. Ale tu nejde o to. Vy ste... Na základe kontroly ste dali návrh na odvolanie pani riaditeľky, tak tým pádom sa tej kontrolu asi riadite, nie? No vidíte, musíte sa? Fakt, vážne? Ja chcem vidieť právny predpis, na základe ktorého sa musíte, nemusíte. Prečo Vaša nedáte slobodná vôľa. kontrolovať, keď vidíte, čo sa deje? Je rozdiel mať možnosť a je rozdiel niečo musieť mať povinnosť. V tomto danom smere máte možnosť. Vy ste si to zvolili a obhajujete si to ako svojou povinnosťou. Žiadnu povinnosť to nemáte. A preto vás prosím, aby ste prestali klamať a zavádzať. Ja som nikdy neklamal. Teraz klamete. Nie, neklam. Dobre, pán primátor, môžem vás ako zástupca petičného výboru požiadať, aby do doby, než bude riadne prejednaná petícia, či už vámi ako orgánom, čiže primátorovi, vy ste jeden orgán, ktorému je smerovaná a je smerovaná aj mestskému zastupiteľstvu, aby ste sa zdržali samotného aktu odvolania pani riaditeľky z funkcie, kým to nebude riadne prehodnotené a prejednané? Musím to prejsť s právnikom, či je vôbec niečo také možné. A kedy budete vedieť? A kedy čo? Povedal som, musím to prejsť s právnikom. Nemáš nejaký dátum. Neviem. My keď sme tú kontrolu nezobrali na vedomie, ako poslanci, to znamená, že s ňou nesúhlasíme, tak nie je dôvod na odvolanie jej. Tak. Dali si jasný signál. Ja už mám za seba, nie som nikým neostaný, že sme mali spolky, ale stále... Vy ste nehlasovali, príjmam, nepríjmam, súhlasím, súhlasím. Vyberete na vedomie. Ty keď si niečo prečítaš, bereš na vedomie. Áno, bereš na vedomie. My sme bezprecedentní zastupiteľstvo, skoro nikde sa nestáva, že lebo ty, keď ideš na zastupko, si preštuduješ všetky materiály, každý si prečítaš materiál. Ale tá pani kontrolka bola zastupiteľstvo chorá a potom nás povedala, že kontrola bude ukončená 30. decembra do rana, ako bola riadne ukončená kontrola. Áno, možno má o tom. Môžem sa opýtať, pán primátor, keď v správe z kontroly je uvedené termín odstránenia nedostatkov do 31.12.2026, prečo nedáš možnosť pani riaditeľke a jej kolektívu odstrániť tieto nedostatky? Prečo hneď siaháš po tom najtvrdšom možnom, a to je odvolanie? Prečo napríklad, keď podľa tvojho názoru porušila tak závažne pracovnú disciplínu, tak prečo jej nedáš pokarhanie, napríklad, čo je miernejšia forma trestu v pracovnom práve? Lebo môže. Preto. Teraz pán primátor nič neznamená 1200 podpisov občanov? Ja som povedal niekedy, že neznamená nič 1200 podpisov, alebo niečo. Ale si povedal svoje, ale Povedal som, že pre mňa nič neznamená 1200. ale nie je to odpovedať, kedy to pre vás musíte, kedy vy neviete na toto odpovedať, tak asi to pre vás nič neznamená.
Však preboha živého musím vedieť povedať, vtedy to prehodnotím a vtedy vám dám výsledok. A vy poviete, neviem. No neviem, lebo zajtra som stýlim preč. Pán primátor, a vy sa s kľudným svedomím viete každému tomuto človeku tu pozrieť do očí s tým, že odvolanie riaditeľky je v poriadku? Tak, pán primátor, ja zopakujem to, čo som čítal v otvorenom liste, keď si tu nebol. Zopakujem to. Ale len tú príslušnú časť. A nie je to vyhrážka, neber to ako vyhrážku. Ale keď sa 1200 ľudí dokázalo postaviť za pani riaditeľku, aby si ju neodvolal z funkcie, je veľmi otázne, koľko ľudí sa postaví za to, aby bola spísaná petícia za odvolanie, respektíve iniciovanie referenda za odvolanie primátora z funkcie. Nech sa páči, ja to nebránim. Čo? Že nebránim mu jeho iniciatíve? Ja som povedal, že mu nebránim. Áno? Ja sa chcem opýtať, že mesto už má právnika? Prosím? Mesto už má právnika? Áno, mesto má právnika. A právne služby školy nemôžu používať? Môžete, keď sme vám zakázali. No tak keď si vyhodil, teda sa to nehodí. Mesto Pretože vy má... máte zazmluvnených troch, je jedna vec. A druhá vec je, že školy a školské zariadenia nemajú žiadnu právnu pomoc. Žiadnu právnu pomoc. A mimochodom, ja som volala pánovi prednostovi, keď ste schváľovali nové zásady o hospodárení s majetkom mesta v roku 2023. A pýtala som sa ho, že čo s tými zmluvami, ktoré sú uzavreté pred rokom, teda, ale pred tým dátumom 23 a že mám tam zmluvy na dobu neurčitú, tak mi povedal, to je v poriadku, tomu sa nevenujem. Zrazu sa už mám tomu venovať, zrazu je to na odvolanie. Áno, lebo na tomto meste si treba nahrávať alebo písať, lebo vy odtajíte všetko. Odtajil som to, ja som povedal, nebol som, neviem, zaujímať stranu. Áno, nebol som. Neboli ste, neviete, nepoviete. Poradíte sa, A musíte, Ale musíte. Čo poviete? A pán primátor, na osobnom stretnutí, ktoré sme s vami, my tri ako zástupcovia výboru štrajkovej pohotovosti, dopovedz to prosím. Útorok absolvovali, ste povedali, že petícia pre vás nie je relevantná. To pre vás nič neznamená, že by to musíte. To je pekná informácia pre občanov. No ja Neznamená, že nič neznamená. Ja som nepovedal, že pre mňa nič neznamená. Čiže tí občania pre vás nič neznamenajú. Povedal ste to. Povedali. Vy ste tu sám pre seba, vy ste tu nie pre občanov. Oni pre vás nič neznamenajú, či malo. Priateľ, môžem, pán primátor, ja si myslím, že tiež sa vám dobre nespáva, že vás to trápi. Poviem to z ľudského hľadiska, hej. Bolo nám to treba videa, Facebooky, televízie, ja neviem kde, aj poslancov, bo zastupujeme tu ľudí, aj vám, všetci chceme mať pokojné, ja mám takú z ľudského hľadiska, je tam ešte možnosť, že to odvolanie sa dá zrušiť. Tá pani, čo sa robila do hospodinky, keď sa tu budeme väčšine hašťovať a stále otvárať nejaké nové spory a nebudeme spolu spolupracovať, tak to nevedie k ničomu. Naozaj to nie je zlo, Jožo, začali sme spolu, mali sme aj svoje dobré chvíle, zlé chvíle, ale naozaj, preboha, že toto tu je normálne už mne to nepripadá ako cirkus, ale to je, keby znamená si robiť všetky prečky tomu, veď normálne sa pozastávame všetci aj tí ruku na srdce a urobíme nejaký ústupov, to nie je hamba ani nič. A to nie je zlo, vychádzame všetci spolu aj ľudia. Ty hlasuješ za kontrolu ako poslanec. Kontrolka vykoná kontrolu a ja som ten najhorší. Ja to poviem zase. Nakoniec mňa presviečaš, že My nemáme problém s kontrolou, ale s priebehom a výsledkom. Keby tá zmluva, čo Takže kontrola je v poriadku. Je dobré, že sa robí kontrola, ale výsledek nemôže byť takto. Pán primátor, znova, nezodpovedal si mi otázku. Prečo nedáš pani riaditeľke možnosť na odstránenie nedostatkov, keď je to v správe z kontroly do 31.12.26?
Prosím o odpoveď na túto jednu konkrétnu otázku. Lebo sú tam také porušenia, ktoré ja musím riešiť. Aké? Na základe čoho? Prosím, aké porušenia? Citoval som tie porušenia, áno. Vy si ich mali vedieť, keď ju odvolávate. Áno. Stačí laickou rečou. Nechcem od teba paragrafové znenie, nechcem laickou rečou Nie je porušiť. to v súlade so zákonom, že uzatvorila zmluvu sama so sebou. Ktorý zákon to zakazuje? Musel by som ísť po tú správu. Ale žiaden zákon to nezakazuje. Tam sa to píše všetko. Keby nám pani rektorka na tom zarábala 10 000, tak to je... Ja ťa chápem, že toto nevieš obhájiť, pretože... Ale nemyslím tak, ale toto bolo v správe z kontroly, že uzavrela zmluvu sama so sebou, že to je nezákonné. Žiaden taký predpis neexistuje. Ja som to pani kontrolórke vysvetľoval aj osobne. To je jej právny názor. A pani kontrolórka nie je ani právnička, nemá právne vzdelanie. No. Môžem sa vyjadriť, lebo niektorí ma nepoznajú, alebo nevidia, že čo je vo veci, keď pán primátor povedal, že uzavrela zmluvu sama so sebou. Áno, uzavrela. Uzavrela ako štatutár základnej školy a ako štatutár Centra voľného času. Centrum voľného času nepracuje na komerčnej báze. My nevyberáme od detí žiadne poplatky a všetky záujmové tie oddelenia, krúžky pracujú absolútne bezplatne. To znamená, že ide o verejno prospešný účel a to zákon nezakazuje. Ale pani kontrolórka cieľene to viedla všetko v tej, ja mám právnu analýzu k tomu, aby ma očiernila. Tá správa je tendenčná za účelom môjho odvolania. Keďže nejde o komerčnú zmluvu, ktorú mi odsúhlasil aj bývalý pán primátor, na ktorého adresu sa pani kontrolórka ako vyjadrila, že porušoval hrubo zákon, on mi to nemal dovoliť, ona to neberie do úvahy a ja som to mala vedieť. Na to som pani kontrolórke povedala, že ja nemám mandát na to, aby som kontrolovala teba ako pána primátora, pána inžiniera Mokoša ako primátora. Bol to môj zriaďovateľ a dal mi súhlas. A ide o verejno prospešný účel. A pani kontrolórka ma stále porovnáva napríklad s lyžiarmi. Porovnáva ma, ja neviem, s akými organizáciami. Lyžiari už majú schválenú zmluvu nájomnú za 1 euro. To je ad 1 a ad 2. Lyžiari sú tak trochu komerčná činnosť. Nie bezplatná, pretože tam tie deti majú nejaké poplatky. Minule na mestskom zastupiteľstve povedala pani kontrolórka, ale ja už som nemala sílu ani chuť sa tu s niekým a s ňou už vôbec nenaťahovať. Povedala, že ale základná umelecká škola si platí za prevádzku. No áno, ale ona nám celú sekciu zaberá a patrí výlučne iným 24/7, kdežto krúžky prebiehajú 40 minút. Nestala sa žiadna škoda škole ani mestu. A za toto ma vy chcete vyhodiť. A títo ľudia to vedia a preto sú tu. Pretože so mnou, nechám ma hovoriť, pretože sú tu, stoja za mnou, podporujú ma, robia so mnou 13 rokov a vedia, kde som tú školu dotiahla a v akom stave bola, keď som ju preberala. A vieš to aj ty a už ďalej nemenujem aj to všetko ešte. Za toto, za 35 rokov roboty v školstve sa ty opovažuješ mne povedať, že ty nemáš inú možnosť? Áno. On musí. Na čo čakáte? Pán prokurátor, sama pani, vaša kolegynka, pani kontrolórka, sama na seba podala teraz podanie na prokurátoru. Počkáte, kým rozhodne prokurátora danej veci? Až potom odvoláte? Ja neviem o tom, že... Tak sa aj opýtajte, však sedíte vedľa seba v jednej lavici. Pán primátor podpísal ste list Rade školy. Ale neviem, že by sama na seba podala. Pán primátor, podpisujete dokumenty, ktoré idú z mesta a nečítate ich? Na kontrolu, nie na seba. Nečítate ich? Na kontrolu, na priebeh kontroly. Áno, na priebeh kontroly dala. Počkáte na výsledok? Na právny stav? Poradil sa s právnikmi. Pán primátor, posledná otázka moja. Posledná naozaj. Bolo prijaté VZN v 2023, na základe ktorého bolo všetkým školám uložená povinnosť
dávať si schvaľovať nájomné zmluvy. Správne hovorím? To je nespochybniteľná vec. Nie je presne názov toho vec. A teraz mňa zaujíma, pani riaditeľka disponuje, respektíve základná škola v Tatranskej Lomnici, disponuje súhlasom vášho, alebo tvojho predchodcu, pána primátora Mokoša, že môže podpisovať tieto zmluvy. Dané VZN-ko, o ktorom ja tu teraz hovorím, nejakým spôsobom nezrušilo a nikdy nebol zrušený súhlas, že pani riaditeľka môže podpisovať zmluvy v základnú školu. Logicky bijú sa tu dve veci. Zaujíma ma teraz tvoj logický názor bez porady s právnikmi, ľudský. Máš za to, že toto je v poriadku, celý tento postup? Lebo to v kontrole nenájdeš. No, lebo je zaujímavé, takýto závažný fakt nie je v kontrole a na takýto závažný fakt ťa musí upozorniť nejaký blbý dzurila, občiansky aktivista. To je za mňa všetko. Môžeme ešte citovať pána Ančela, pani kontrolórky, ktoré dal do médiá, do denníka N. Chyby sa robia, aby sa chyby napravali. Hej. Bločky na letisku, pani kontrolórka, od takéhoto človeka, takéhoto etalónu morálneho si beriete názor? Tak to vám gratulujem. Ja by som ešte videl. Jedné veci, že pani kontrolórka tam konštatuje, že bolo závažné porušenie a že bola spôsobená škoda. Som chcel vedieť, že či mesto, lebo tak aj je normálne zo zákona povinnosťou, zriadil škodovú komisiu. Aká škoda? Pre mesto nebola žiadna škoda, preto aj tá škodová komisia tam nefungovala jedine na základe pani kontrolórky, ktorá sa nahrádza súdy, všetky tie základné veci a konštatuje niečo, čo by len súd mohol konštatovať, alebo nejaká komisia. Takže vôbec nebola škodová komisia, žiadna škoda. Tu na základe čoho bola prepustená? Neviem o tom, že by sa tam o škode, píše sa tam porušenie zákona. Neviem. Je lepšie asi, keď nie nepoviete. Ja sa chcem opýtať, prečo idete vlastne odvolať pani riaditeľku za 3 eurá, Nie za 3 eurá, za 3 eurá. Môžeme ešte rozprávať, ale možnosť sú vlastne od posledného roku, ktoré by priniesli niekoľko tisíc peniazy do rozpočtu, tak to si nepridali. Ja som to neprijal. Za to, odkedy ja som primátor, vstupol počet peňazí, ktoré sa dáva do oblastnej organizácie o 100 eur. O 100 eur. Za ten čas, keď ja som robil všetko preto, za to sedím na to zastupiteľstve, to poslanci neprišli, nezahlasovali. Ja som robil všetko preto, aby sa ten mimoriadny vzdelávací rozhodol. Áno. Ešte raz pre filmovú. Netreba.